So svojím pohľadom na výuku rusínskeho jazyka na školách sa s nami podelili grécko-katolícky kňaz obce Kamienka, otec František Krajňák. Je to problém, bo rodiče sa prosia, že našto mi, našto dieťam to jazyk. No ale keď sme Rusín, máme svoju identitu, tak sme len Rusíni do toho času, pok máme jazyk, máme svoju kultúru, máme svoje školy, máme svoju národnosť. To takisto podobne by sme sa mohli prosiť, že našto sobie písať rusínsku národnosť. Preci bisidujeme po rusínske. Doma, na seli. A sme Rusnáci, spívame rusínske písni, tak sme Rusnáci. Ide tu o kus už vyšší stupeň toho národného usvedomlenia, že keď chcú Rusíni ostať Rusínami, musia budovať i národnosť, materinský jazyk, školstvo a cerkov rusínsku.